Vítame vás späť v našej sérii videí o iMonitore. V predchádzajúcich videách sme podrobne vysvetlili, ako nastaviť kombináciu strojov. V tomto videu sa dozviete o automatickom riadení. Najprv musíme vytvoriť úlohu, aby iMonitor mohol dokumentovať prácu. S pomocou tlačidla úlohy sa všetky potrebné informácie nastavia automaticky. A môžete ihneď začať pracovať. Tvar a farba tohto tlačidla vám poskytujú jasné informácie o aktuálnom stave. Najbežnejší a predvolený stav tlačidla úlohy je reprezentovaný šedým tlačidlom prehrávania s plusovým symbolom pod ním. Ak v tomto stave stlačíte toto tlačidlo, iMonitor automaticky vytvorí všetky potrebné administrácie záznamov. To znamená, že zákazník, miesto a pole sa automaticky nastaví. O tom vás navyše informuje notifikácia. Ak nie sú splnené všetky predpoklady, tlačidlo úlohy je červené. S tlačením ikony dostanete prehľad o nesplnených podmienkach. Po spustení úlohy sa tvar a farba tlačidla zmenia na zelenú. To naznačuje, že úloha je aktívna a generuje pokrytie v pracovnom stave. Automatické navádzanie môžete používať bez ohľadu na stav úlohy. Upozorňujeme, že pokrytie sa dá vytvoriť len pri aktívnej úlohe. Opätovným stlačením tlačidla úlohy môžete úlohu zastaviť. Úloha sa po dokončení uloží do iMonitoru. Následne máte možnosť znovu vyvolať pokrytie. Napríklad na vytvorenie hraníc polí na základe tohto pokrytia. Teraz prejdime k praktickému použitiu. Na použitie automatického navádzania vypnite cestný režim a stlačte tlačidlo pre aktiváciu funkcie Easy Steer. Po stlačení tlačidla úlohy vám iMonitor automaticky navrhne vytvoriť nové línie na poliach, ktoré ich nemajú. Po výbere typu navádzacej línie nastavte bod A a začnite pracovať. Na vytvorenie navádzacej línie nastavte bod B. Pre čo najpresnejšie automatické navádzanie by mal byť bod B nastavený s čo najväčšou vzdialenosťou. Odteraz môžete pracovať s automatickým navádzaním. Aktivujete ho stlačením tlačidla autoriadenia alebo dotykom na šedé tlačidlo v iMonitori. Keď je aktivované, traktor automaticky sleduje najbližšiu navádzaciu líniu, ktorá je tmavo-červená. Tlačidlo autoriadenia v iMonitore má farbu, ktorá ukazuje stav systému. Ak je červené, neboli splnené všetky podmienky pre automatické riadenie. Dotykom sa otvorí informačné okno. Ak nie je splnená iba minimálna rýchlosť, môžete aktivovať prepínač s oneskorením. Dvojitým kliknutím na tlačidlo sa rozsvieti žlté svetlo na 15 sekúnd. Tlačidlo sa zmení na zelené a aktivuje sa automatické riadenie, ak prekročíte minimálnu rýchlosť. Autoriadenie môžete deaktivovať zásahom do volantu, stlačením tlačidla alebo zastavením traktora. Po dokončení práce stlačte tlačidlo úlohy, aby ste ukončili úlohu. Odporúčame začať novú úlohu pre každé pole. Týmto končí video o tlačidle úlohy a o tom, ako jednoducho používať automatické riadenie. Pozrite si naše ďalšie videá s užitočnými tipmi a trikmi o iMonitori.